spievaš na toto. Čiže ja mám v aute dneska Mišu, ideme na ples, to je Miša. Čau. A dal by som jej zo pár otázok, ako vždycky, dávam interview v mojom aute. Nech sa páči. Miša, skús nám povedať, koľko si dnes vložila energie do prípravy na ples? Maximálne. Maximálne, to čo znamená? To znamená, že mala som 2 hodinky na to, aby som sa nachystala. Nestihala som. Ale som hotová. Výborne, Miša, skús divákom povedať, že čo máš na sebe? Mám sebe šatky, mini šatky. Takéto nechty. Červené, krásne. Topánky nám ukáž ešte topánočku. Počkať, lebo je do auta. Bože, to je plné v pohode, to oni nevidia. Takéto topánky. Krásne, krásne. Ešte povedz, aké máš číslo nohy, Míša. 39. Výborne, keby to náhodou niekoho zaujímalo, tak má 39. Keby by chcel kúpiť topánky. Nepohnevala by som sa. No a ona vám pošle ináč. kabelku. Krásna, krásna. A niekto mi volá. Mišina pesnička obľúbená. Áno, Tina? Čiže Miši niekto volá. Hej, ja už mám topánky. To je Ahoj. kolegyňa, ktorá ide so mnou na ples. To bola Tina, je to nevesta. Má úžasné, biele, dlhé, veľké šaty. A vyzerá ako Afrodita. A na tých... Čo sa tu deje? Sú to primitívy. Sú to slepci asi. To je neskutočné, to je neskutočné! To len Michalcia sa toto môže stať. No, celkom v pohode. Nemám tvárek si. Nie, povedzte jej, ako vyzerá. Povedzte jej, ako vyzerá. Aj také to mám na uši. Počkajte, áno? Áno, to divák hovorí, že vyzeráš vynikajúco. Ďaká. Ale to bola iba pusenka, kamarát. Ja som z ňou v aute. Tak to keď na to skúka to si. Nie, vážne, toto bude na Facebooku, ľudia. To bude na Facebooku a toto bude aj na YouTube. A ne, pesničku vám zaspievam. Míša nám ide zaspievať, čiže milí diváci, pripravme sa, zapchajme si uška a počúvajme Míšin prejav. Nie, toto nie je pesnička. Moment. One moment, please. Dobre, Míša, skúsme to vynechať, toto spievanie tvoje. Ale to zlá pesnička bola. Zlá pesnička, hej? Ne inú. Nedám žiadnu inú. Dobre, musíme vypnúť. Off, jednotka, dobre, už Ujo na mňa ide trubiť. Ale nie, ja mu nedám možnosť. Míša, to je Lukáš? Monikin? Lukáš? Dobre, Míša, skús nám ešte niečo povedať, čo divákov môže zaujímať. Môže vás zaujímať, Kam chceš ísť na vysokú školu? Otázka. Policajná. Chcem byť policajtka v budúcnosti. Dúfam, že budem úžasná policajtka a budem... Kúknite sa na našich žiakov. Už tu stoja. Čaje. Míša, však rozprávaj si v priamom prenose, A neviem, čo preboha. povedať. Však ti hovorím, že chceš byť policajtka. Čo ťa vedie k tomu, aby si bola policajtka? Podľa mňa to je sexy. Byť policajtkou je sexy? Aha. Je to veľmi sexy, podľa mňa. Chcel by som sa opýtať o pospolitého ľudu, čo si myslí o sexy policajtkách. Potom mi to píšte do komentov dole, prosím. A ja vám odpoviem. Tuto Čo si typek o tom ide aj s myslí? kyticou. Myslíš, že dostaneš od Maťa Murgu kyticu? Podľa Babku, mňa- čau! To bola moja babka. Vážne? No jasné, išla do kostola. Podľa mňa nedostanem od Maťa kyticu. A chcela by si dostať od Maťa kyticu? Neviem, keby mi kúpil topánky, tešila by som sa viac. A aké pekné slnečné svetlo. To je Slnečné úžasné. svetlo. Ľudia, slnečné svetlo si uvedomte, čo práve vypotila. Slnečné svetlo. A to som Ona len vedela. dobre vyzerá, pozor ľudia. Ona je len na ozdobu. Ale tak zapýta, toto je. Ne? Však normálne to nahrávam. Už rozprávame koľko? 4 minúty? Jasné, 4 minúty 15 sekúnd. A ešte si počkáme na Zík, Tinu. zík. Na Tinu, ona si ku nám sadne Hopka si k nám. a povie pecku. Dávaj. Tu kde ona býva? Tuna. No už dúfam, že je tu. Nie, ešte nie. A ty nám ukáž povedz, čím chceš byť v budúcnosti. Ja хочу стать юристом, да. V preklade chcem sa stať právnikom. Aha, takže skončilo naše podnikanie spoločné. Míša, o našom spoločnom podnikaní sa takto do médií nebudem vyjadrovať, lebo je to nelegálna činnosť, ktorú ako ja právnik by som nemal vykonávať.
Ja by som mal chrániť tento štát pred Ale ty ľuďmi by si ako mohol som mať- ja. Pred ľuďmi ako som ja, skorumpovanými, hajzlami špinavými. Rozumiete? To chcem robiť. A ty by si v pohode mohol mať takú show, že one man show. Čo má to One man show? Ten Čo ja mám one man show, pozri. To Čo som na robím. čo pýtaj, vieš, také vtipné. Míša, počúvaj, spýtam sa ťa otázku, ktorú Useklo ma. chcú všetci počuť. Kto je teraz tvoj sexuálny partner? Nechcem oboznávať. Dobre, médiá. Míša nechce odpovedať na túto otázku. Nehodí sa to. Výborne. Takže je to veľmi... Dobre, Míša, skúsme nekomentovať o veci, ktoré sa nehodia. Tak, ďalšia otázka. Míša, skús nám povedať niečo o svojej obľúbenej speváčke. Shine bright like a diamond. Výborne, čiže máme tu aj vložku, hudobnú vložku od Míši Rovňakovej. Wow! So shine bright. Čiže všetci, dúfam, že všetci diváci, ktorí to sledujú, vedia, že to je Rihanna. Je to ona. Áno. Milujem ju a mám úžasnú fotku v mobile, hneď vám ukážem. Pozor, iba v mobile, nie je to iPhone. Počkaj, Míšo, ukáž nám to. Režia. Tu je. Je to Rihanna. Ale má také stredné jak ja. Škoda, že len nechty. Nie, Míšo. To mohlo sa byť. To bola len čistá sranda. Musím si pustiť ofu predného okna, dúfam, že vám to nerozrazí repráky. Daj mi oskúšať. Okuláre? Chceš vyskúšať okuláre? Kde je Tina? Nekríč. Ja dám Tine svoje... Tine. Vidíš? Ešte vám Tina. Dám ti svoje obľúbené okuláre. Ježiš. Ale teraz som ja mal len čo, čiže musím ich mať ja. Prepáč. Vieš, aby ľudia nevedeli, kde kúkam. Vieš, ako Rytmus. Mám pocit, že sa podám na tú tunelu. Ale viete, čo povedal Rytmo? Rytmo povedal, že preto nosí slnečné okuláre, aby nevedeli ľudia, kde sa kúka. Čiže teraz ľudia nevedia, kde sa kúkam. Rozumiete? Je. Tak pozrite, aký má krásny prsteň. Míša, skús nám povedať odkiaľ a za koľko si kúpila tento krásny prsteň. 1,98 z Gate. Máme povedať, že stal 2 €. Áno. Aj takto my, mladí, dokážeme čerpať fondy od rodičov. A to sú moje peniaze. Tak potom nič. Ja to takto robím. Poviem mame, že mi dala 20 € a povieme, že nákup stal presne 20, ale stal iba 18,90. 99. Nie, 18,90 mimo stal. Čiže preto som kúpil. A mám umelé myhalnice? Ľudia, pozrite si jej skvelé umelé myhalnice. Sú fakt skvelé. Ja som jej to lepil. S chemoprenom, žiadne iné lepidlo sme nemali. Je! Že nekrič! Poďme sa späť, pesničku daj. Dobre, dáme pesničku. Nie, daj, chvíľu tu No nepočuť. neby ma! Že nesladí. Kľúče a radar ste videli. Vody. Ľudia, musím sa s vami rozlúčiť. Dúfam, že nám prajete príjemnú onu, jak sa to volá? Zábavu. Ježiš, ten si to nechajme to tak, hej. Dúfam, že nám prajete príjemnú plesovú zábavu. A ja vám... Na školskom plese nezabudni. Je to školský ples. Žiadny alkohol. A ja vám prajem, ľudia, komerčný piatok. Choďte do mesta, zabavte sa. Zdigajte sa. Opite sa. Opite sa jak svine. A potom nám povedzte, aké bolo naše video. Čau.